Takže čaute ľudia, moje meno je Exo a dnes si zahráme Airplane Simulator. Som zvedavý, čo to bude, ja som to hral s kamarátom. Tu mám proste takto lietadla. On tu má nejaký, že... Skúsim to, ale toto nie je podobné. Nejaký Spirit alebo čo. Neviem, nenašiel som to, nie mi to. Že dosť jedno už. Ja tu mám takéto bombastické lietadla. Potrebujem, že 40 000. 40 000. Nemám grupku? Ja mám grupku, yes. Takže ideme asi vzlietnúť. A čo to? Nič, škoda. Ježiši Maria. To je docela dobré. Takže letíme. A ani neviem kam. Môžem urobiť ale piruetu. No, budem asi takto letieť. Idem. Jedu. To je celá divné. A ľudia, budem mať novú stoličku, napíšte mi do komentárov, či z nej mám urobiť unboxing. Lebo mohlo by to byť dosť zaujímavé video. What? The advanced mode. Challenge, budem robiť piruetu. Ja som aj zabudol, že točím, ale to je jedno celá, to není podstatné. Ja chcem ísť prísať na tú loď. Jaj, zas. Presnejšie túto. Tak ja to kašlem, ale už. Túto. Pokiaľ to vlastne je loď, ja akože neviem, čo to je ani. Zaletím. Akože to lietadlo je dobre pomalé. Dali si to. Ja si môžem kúpiť nejakého Robinsona, nejakú halinu. Aha, to je oil rig. Tak, GG. No tak som zabil. Brzdí. Presne na heliport. Tak nič. Pomoc. Som ryb. Áno, niet. Do vody, nie, do vody, nie, prosím. Do vody, ešte som moc mladý, nemôžem ešte umrieť. Leď. Satan, prosím, nie. Som mohol čakať. Tak idem aspoň na ten oil rig vyliesť, keď to pôjde. Tak asi pravdepodobne nie. Urobil si krátky proces.
ľudia, ale kebyže sa na niekto chce zahrať, ma chce do friendov, tak tu máte môj nickname. A čo si asi dám? Není tu ešte niečo group only? Není, škoda. Mám to, že 3. Ja sa toto. A to je drahé. Čo to? Nie. A ja sa vlastne musím dať lietadlo. Tak ja si dám toto. Skúsim realistik. Leď. Co? Kokpit. Uj. Ježiš, ja som cooked. Ja som cooked jak... Leď, prosím. Nie. Prosím. Akože docela to letí, idem pristať. No tak ja som cooked. Ale že hrozne. Epické zabrzdenie. Týpek šprintuje ako život. Myslím si, že u tohto by sme mohli tento diel ukončiť, pokiaľ to z tohto bude séria, asi nie. A kebyže to chcete, napíšte mi do komentárov. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.